Ahojte, dnes tu máme taký lacný zázrak, volá sa to, že Infinix. Podarilo sa im ho zablokovať, koci samozrejme nepamätajú. Mne osobne sa tieto telefóny nepáčia, ale dobre, každého osobný názor, sú podľa mňa trošku lacnejšieho charakteru, ale zase v dobrých cenách. Keď chcete, napíšte do komentu svoj názor. Ideme ho skúsiť vyresetovať. Zákazník tvrdí, že mailovú adresu vedia, takže spravíme reset. Takže like, odber, zdieľanie, komentár. Poďme na to. V prvom rade ho vypneme. Podržíme. Vypneme. Potom vypínač a hlasitosť dole. Vypínač 3 sekundy najprv držíme a potom takže raz, 2, 3 chytíme a teraz pustíme a držíme len hlasitosť dole. A teraz klasika, šipkou dole, hore, ideme na Factory, vypínačom Factory, data reset, prejde reset, reboot system now, zase vypínačom a počkáme si, kým sa spojazní. No, zvolíme tam jazyk. Krajinu. Kód nevieme, takže použiť Google účet a tu už si počkáme na zákazníkov účet Google. Infinix máme hotový, už to pýta len Gmailový účet zákazníka, takže tie účty si vždy zapisujte aj s heslami, rozumeno? Lebo pri takýchto veciach ich budete potrebovať. Dobre, like, odber, zdieľanie. Prajem ešte krásny deň.